A 20. minúte som dal gól a moc som si ho ani nepamätal inak. Podľa mňa minimálne 1-2 musí mať, ináč nemôže nastúpiť. Ja mám napríklad na rozcvičení 7 decitulá morka. Na rozcvičku? No, aby vám bavil život. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. Vítajte v Hrádku. Ešte ste to neboli v živote? Kde je teplo, kde sú hody, s nimi spojená kliatba. Bolo by dobre, keby vyhráme, lebo asi 10 rokov sme na hody nevyhrali doma. Naše hody, vaše body. A vieš nám popísať nejaké dôvody, prečo sú pre vás tie hody také zakliaté? Alkohol. A kde sú Alpy? Vypili pol litra Alpy. Takýto nadúbaný obsah snáď nemajú ani Tarantinové filmy. A preto sa oplatí pozerať. V tomto zápase poriadne vyhriatej peci sa stretnú chlapi z Hradu, ale maličkého, proti hráčom z Hory, ale maličkej. Možno to príde vtipne len mne, ale logicky z toho vyplýva, že sa proti sebe postavia Hrádok a Horka. V Hrádku sa konali spomínané hody a to prináša určité špecifiká, s ktorými treba rátať. Lebo minulý rok sme hrali na hody zápas a 20. minúte som dal gól a moc som si ho ani nepamätal inak. Spomínanú kliatku naše hody, vaše body sa tento rok, po 10 rokoch, pred očami našej kamery odhodlali prekonať. Tréner nám len potvrdil, že hráči sú pripravení na lámanie kliatby v top forme. A ste im dali nejaký limit, že chlapci, max 2 pivka pred zápasom? Bol som si ich skontrolovať a niektorí už boli tak, celkom slušne zaliatí, ale niektorí sa držali. Podmienky boli priam život ohrozujúce, preto sme pre istotu stanovili podmienky pre vstup na ihrisko. Koľko má dovolené nafúkať hráč miestneho futbalu počas hodov? Podľa mňa minimálne 1-2 musí mať, ináč nemôže nastúpiť. Peklo na ihrisku, zakliatý hodový zápas, plný štadión, ringy špír. Už sa nevieme dočkať, takže hráčom dávame posledné sekundy na rozcvičku. Divákom tiež. Ja mám napríklad na rozcvičenie 7 decitulá morka. Na rozcvičku? No, aby vám bavil život. Všetci sú zahriatí. Sudino, fúkni do toho. 10 rokov nevyhral Hrádok počas hodov. Ale ako vidíte, už sa šúchajú trenky o trávnik. Domáci bojujú od začiatku. Hostia v dresoch chorvátskej repre si krátko na to vybojovali priamačik zo zaujímavej vzdialenosti. No a prišiel moment, ktorý ukázal, prečo sú hodové zápasy zakliaté. Zrazu sa objaví génius v kockovanom drese a vykúzli takúto parádu. Akože, ja tomu fakt nerozumiem. 8. liga niekde na slovenskom vidieku a on to kopne ako človek poskladaný z dielov od firmy Ronaldinho. Úžasné. A mimochodom, domáci tak prehrávajú už v úvode zápasu 0-1. Neostáva im nič iné, len s nepriaznou osudu či hodou ďalej bojovať. Táto akcia si takisto zaslúži uznanie, no z uznania sa výsledková tabuľa nenaje. Hostia po gole neboli nebezpeční, ale boli by, keby si to tento dlhonohý útočník nehodil na dohu. To by mal podľa vás zdvihnúť zástavu a viesť svojich druhov k obratu. Podľa nás toto bremeno nesie kapitán a miestny El Capitano, ktorý už tých hodov zo pár zažil. A 20. minúte som dal gól a moc som si ho ani nepamätal. Tak teraz vedie útok a túto prihrávku si musí zapamätať, pretože bola výborná a bola gólová. Ak si nezapamätáš, kamarád, my ti ju archivujeme. Nie všetky prihrávky sú však finálky. Myšlienky géniov sú občas nepochopené, tak ako táto prihrávka. Domáci postupne prikurovali už v tak rozpálenom kotli. Síce to bolo nepresné, ale určite viac nebezpečné ako akcie maličkej hory, teda Hôrky. Najkrajšia z nich bol tento ping-pong. Domáci si uvedomili, čo na obranu hostí najviac fungovalo a tak zobrali kopírku a kopčili. A vyšlo im to. Odkopírovali prvý gól a presne tým istým spôsobom strieľajú aj druhý. Od prvého sa líšil iba hráčským obsadením. A kopčíme ďalej, akurát, že obrana už tento patent prekukla
a tak sa nám výsledok prvého polčasu uzavrel na 2-1. Všetci, čo to pozeráte v príjemne klimatizovaných izbičkách, alebo ste si epizódu zapli v decembri pred pelíškami... A komu ti prospiete, co? Skúsime vám čo najvystižnejšie opísať podmienky, v akých sa hral tento zápas. Nuž, extrémne horúčavy, extrémna slovná zásoba. Každý sa s podmienkami musel popasovať. Diváci majú svoj spôsob. Jemné chladené víno z toho 7. schodu pivnice a dáte si dobrý strik. Hráči svoj. Dal som si alpu. No ale nie, že ťa zatočí na tom ihrisku. Už ma točí aj bez toho. No a dá sa to aj takto. 70-tová morka. Výborné. Cez pauzu sme ja a tréner domácich rozdávali dôležité rady. On svojim hráčom. Musí trochu zísť dole, si vypýtať tú loptu viac. Musel rozdýchať. Ale tak sa chod rozdýchať, do štvrtej prídy a poď sa rozdýchať. A ja som vysvetľoval, aké výhodné je vlastniť iná liga aplikáciu. Poplatok si zaplatíte a budete to vidieť. Ja nemám na chleba, nemám na im to, čože ja môžem im to. Tak kašlite na chleba, dajte si aplikáciu. Hráči idú naspäť do PC, domáci deli 45 minút od prvej výhry hodového zápasu po 10 rokoch. A jednogolové vedenie nepovažuje asi nikto za pohodlné. Preto svojho súpera aktívne presujú a za odmenu dostávajú skorý pokutový kop. Autička v pozadí strelca nijako nerozptýlili a spokojom Angličana dáva gól na 3-1. A hostia im tú penaltu závideli, tak aj oni chceli jednu. No toto bolo na penu asi primálo. Alebo nie? Ja neviem, ale rozhodca povedal, že je to málo. No... Keď na to tak pozerám, keby to fúkne, žiadna krivda sa asi nestane. Rádok už síce mal pohodlné dvojgólové vedenie, ale stále nad nimi visí kliatba. No tentokrát už boli zakliaté len kopačky strelcov, pretože ako vidíte, z oči voči brankárovi priam amatérsky zlyhali. Ale to je v poriadku, veď je to amatérska súťaž, nie? Treba ale povedať, že schopnosti niektorých jednotlivcov prevyšujú amatérsky šport. Každý, kto behal po ihrisku, vie, že toto nie je ľahké spracovať. A každý vie, že toto bola dobrá strela. Každou pribúdajúcou minútou sme sa báli už nie len o hráčov, ale aj lesných požiarov. Tento našťastie založil žiacky výber Ultra z Rádok pomocou dymovnice, takže horieť nadalej ostávajú len hráči. Poriadne horela aj obrana Hvorky, no strelecké schopnosti Rádku už boli na komplet vypálené do tla. Už keď sa mi drala na jazyk poznámka o pomalom tempe, pozrite, čo sa stalo. Hráči začali lietať ako šarkany a lopta s nimi. Akcia sa prelievala zľava do prava, aby sa následne mohla preliať zprava do ľava a stade do prava a hlavička a zákrok golmana. Kde sa to v nich berie? A to bola posledná akcia, čo stála za komentár. Ja sa už neviem dočkať, kedy to poviem nahlas. Liadba je zlomená. Po 10 rokoch. Aj naše hody, aj naše body. 100%. Na parádu, konečne sme to zvládli a verím, že v tomto trende budeme pokračovať aj naďalej. Klobúk dole pred všetkými hráčmi. V takýchto teplotách je ťažké aj sedieť, nie je to ešte behať 90 minút. Neuveriteľné. Povedzte, vy by ste si trúfali aspoň na 45 minút. Mne bolo teplo len v bare, nie ešte tam na ihrisku. Ja som nikdy fotbalista nebol, ale... A basketbalista? Nie, je tak raz na sumo. Sumo? A veď máte tehličky, čo dá hrať? Ja mám jeden kváder. Porovnajme. No, ty táško. No. Veľké víťazstvo si žiada aj veľké obete. Svoje o tom vedia samotní hráči. Jak si sa popasoval s tým teplúčkom? Tak bolo to určite ťažké, ale zvládli sme to našťastie. Potil si sa? Potil som sa aj za 3 zápasy. Hej? No. Nepáchneš? Moc. Teraz sa už ale môžu zaslúžene radovať. Oslavy bude režírovať ten, čo zavelil k obratu, El Capitano. Bolo to ťažké, na zdravie. To s tým mám zapiť? Snáď si ten dnešný deň zapamätá. No, takže síce už je po fotbale, ale ani zďaleka nie je po hodoch. Takže my ideme teraz, kam naše kroky idú smerovať? Na Ringišpír. Ringišpír. A letazák. Čo vám poviem, nemohli sme odolať. Je tak? Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Neexistuje počasie, miesto, okolnosti, kde by ste si nemohli vychutnať dobré pivko na zdravie.
No, ešte tak 2 minútky a nebude mi úplne do úsmevu. Ešte, že som sa nenajedol. To by bola sprcha. Lúčim sa s vami. Krásny zážitok. Pozdravujem Hvorku aj Hrádok. Ahojte. Nebolo ti to tesné? To tesné? Bolo to až moc tesné. Ja som len pozeral, kedy sa to otrhne sem. Vydržalo. A ideme do baru.